V tomto videu ukážem, ako môžete dostávať bezplatné notifikácie o doletoch vašich holubov z testovacích staníc, ktoré používajú systém Benzing. To, čo na to budeme potrebovať, je bezplatný účet na Benzing Live, čiže vy len si vytvoríte vaše konto s vašou e-mailovou adresou, zadáte si nejaké svoje heslo. Bezplatnú aplikáciu Benzing Live, tu môžete mať v mobile, aj keď nepoužívate systém Benzing. Tiež si len stiahnete cez App Store alebo Google Play a prihlásite sa do nej na váš účet, čiže s tým e-mailom a heslom, čo máte na MyPigeons a na Benzing Live. A tretí krok bude prihlásiť sa s vašimi údajmi teda na váš účet na stránku OneLoveRace Live, to je tá stránka, kde máme všetky testovačky, čo majú Benzing. A tam si nastaviť obľúbený holubník, alebo teda obľúbeného chovateľa. A ukážem vám. Takže keď pôjdeme úplne od začiatku, ja sa odhlásim a ideme teda na Benzing Live, a login to má hneď hodí na túto prihlasovaciu stránku a prihlásim sa na môj účet. A myslím, že 3. Tak, dobre. A teraz som prihlásený a prvý odkaz je MyPigeons, to je náš výpočtový program, potom je Pedigree, to sú rodokmene a tretí odkaz sú OneLoveRaces, čiže testovacie stanice. Klikneme si na to a tiež tu na hore máme možnosť prihlásiť, takže kliknem na to prihlásenie a to ma len hodí v podstate automaticky to prihlásia na ten účet, na ktorý som sa pred chvíľou prihlásil, takže už som tu, dušan@konečne.sk, takže to je ten môj účet. A tu môžem hľadať aj moje registrácie, nemám žiadne, obľúbené tiež nemám zatiaľ nič. A tu sú testovacie stanice, to sú teda všetky. Takže ja si povedzme nájdeme Tatry Derby, to je naša slovenská. A to, čo môžem urobiť, je tu hore pridať medzi obľúbené a to, čo sa stane, je, keď teraz pôjdem na obľúbené, tak hneď tu vidím testovať FCI Tatry Derby medzi ako prvú. A tiež keď pôjdem tu nahore na testovacie stanice, tak hodím ju v prvú zozname, teda ako obľúbenú. A takto si môžete vyklikať niekoľko holubníkov, ktorých máte holuby a zobrať sa vám ako prvé. Ale to, čo chceme spraviť, je, keď už daná testovačka v danej sezóne už nahrala chovateľov aj holuby, tak to, čo môžeme spraviť je, a chcete pre ne dostávať notifikácie, tak len kliknem na ten holubník a nájdem niekoho, ja tam síce nemám holuby, ale nájdeme niekoho, kto ma zaujíma. A to môže byť teda aj iný chovateľ, ktorý vás zaujíma a chcete dostávať notifikácie o jeho doletoch. Tak ideme na... už je prvá inventúra, sezóna 2025 a kliknem si na chovateľia a nájdem si, skúsme Kučera. Takže Miloš Kučera napríklad. A tu nás stačí len kliknúť na tú hviezdičku. Alebo kliknem si na chovateľa a tu už mi píše Miloš Kučera a Miro a kliknem si pridať medzi obľúbené. A keď si teda v hornom menu vyberiem teraz obľúbené a chovateľia, tak tu už budem mať zoznam od tých mojich obľúbených chovateľov a toto mi automaticky zabezpečí, že pre týchto 12 registrovaných holubov, čo sú pod Milošom Kučerom, mi budú chodiť dolety na telefón. Čiže ak si otvorím aplikáciu, ani si ju nemusím otvárať, len sa do nej prihlásim a pozorte, notifikácie sú len s doletou z pretekov, nie z tréningov. Takže ako náhle začnú preteky a jeden z tých 12 holubov príde, tak mne príde notifikácia, že tento holub v tomto holubníku prišiel v takom a takom poradí, v takom a v takom čase. Takže bude mať automatický prehľad o tých holuboch, ktoré ma zaujímajú a môže vám to všetko chodiť na telefón z viacerých testovačiek, od viacerých chovateľov a budete mať prehľad na jednom mieste vo vašej ruke. Že ako tie holuby idú a kde. A to je v podstate všetko. Čiže stačí len tieto jednoduché nastavenia a budú vám chodiť bezplatné notifikácie na telefón. Tak veľa šťastia, nech vám tie holuby letia.